sobotu 1. júna oslavovali svoj sviatok všetky deti. Celomestské oslavy sa konali už tradične v areáli okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru. Pripravený tu bol bohatý program, ktorý odštartovalo divadlo Zábavka. Ty čím budeš motýlik? Modelka? Veď sa nenapchávaj tými sladkosťami, dobre? Ty čím budeš, moja zlatá? Keď budeš veľká. Doktorka. A kráča, pozri sa. Úplne sama. Ja tu nie som. Bravo! Zatlieskajte Gabike! Bravo! Usmievaj sa. Mári! Perina! Hraj! Športovec či tanečník, alebo aj zámočník. Ja však chcem byť cirkusantom, zabávačom, akrobatom. V programe nechýbali ani ukážky práce profesionálnych hasičov, ktorí simulovali zásah pri dopravnej nehode. Užiť si zábavu mohli deti aj na skákacích hradoch, kolotočoch a pripravené bolo aj plnenie rôznych hasičských úloh.